Budem iba sám, moje meno je Martin Jenča, ale radšej som, keď sa mi hovorí žltý, a toto je taký kúsok z našej filozofie. Dovolili sme si vysamplovať Garyho Fishera a jeho krásny citát a použiť ho na takúto verziu, že každý, kto má rád pekné veci, je náš priateľ, a to je to, čím sa chceme riadiť a čím sa publikácií a všelijakých grafických riešení, ktoré ponúkame, a je to celkom pestré. Takže toto je ukážka z našej analogovej prezentácie, ktorú sme urobili reel, miesto toho, aby sme ju posielali elektronicky, tak sme ju nakreslili do Moleskinu a každý slajd je originálny, a toto je aj štruktúra, že není som v tom celkom sám, a tak toto nejak u nás funguje. Voláme to Diamantra. Toto je to, cez čo nás ten Pohoda festival. To je ukážka vľavo Zmrzlina z 2009 a vpravo je skladačková cesta z minulého roku. Obidve reprezentujú pestrosť a tak ďalej. Toto je ukážka, ako sme chceli, aby vyzeral tento rok Pohoda festival, čo sa nám nejakým spôsobom nepodarilo presadiť. Chceli sme zvoliť cestu, že začneme komunikovať aj s človekom, aby to dostalo väčšie gule a začalo to byť také personálnejšie, šťavnatejšie, a sme skončili opäť pri grafike, ktorá je docela hravá a zábavná a ako keby trošku statickejšia, a v rámci toho, čo sme robili, aj by som povedal slabšia, aj keď tá hra je tam docela jasná, pestrosť a farby, ktoré sú pre Pohodu takisto sú tam zachované. Je zhrnuté úplne všetky mechanické pohyby, aké existujú. Ten pohyb toho mesiaca, aj toho slnka, jak na ňo svieti, aj pád jablka, aj pohyb tej Pythagorovej struny, aj pohyb toho vzduchu, keď počujeme zvuk, skoro všetko, ale nie úplne všetko. Napríklad blesk tam není v tých Newtonových rovniciach. Blesk, to je, ako dnes vieme, elektrina, ale strašilo tú snehulienku. A skúmaním toho, ako atómy pohlcujú a vyžarujú svetlo, došli ľudia ku kvantovej mechanike, to je posledná rovnica, Schrödingerová rovnica, ktorá opisuje to, ako sa chovajú atómy, ako sa chová jeden atóm, ale aj ako sa chová celá skupina atómov. Z tejto Schrödingerovej rovnice potom vyplýva, že keď dáme veľa rovnakých atómov, napríklad atómov invalidný hmyz, poprosím minútu ticha. Okrem toho som sa snažil aj rozvíjať svoje umenie ikebany, keďže mám záľubu vo východných azijských športoch a dobrodružstvách. Z tejto meditatívnej skúsenosti vznikol cyklus ďalších inštalácií a objektov, ktoré nazývam Baobab.